Pokiaľ uvažujete o predaji na eBay, tak samozrejme veľmi dôležitou súčasťou je základné uverejnenie inzerátu. No a o tom, ako takýto inzerát uverejniť, na aké veci sa zamerať, na čo si dať pozor, o tom bude aj toto video. Takže poďme sa pozrieť na obrazovku môjho počítača a ja vás prevediem postupne krok za krokom, položkami, ktoré musia byť splnené a vyplnené, pokiaľ chcete uverejniť svoj prvý inzerát na eBay. Poďme sa teda pozrieť na postupné kroky, ktoré potrebujete urobiť, aby ste mohli uverejniť, začať predávať alebo tzv. zalistovať svoj prvý produkt na eBay. Logické je, že na začiatku budete potrebovať mať vytvorený účet na eBay. To je celkom jednoduché, pokiaľ ste už niekedy predávali, respektíve pokiaľ ste niekedy nakupovali na eBay, tak túto položku si môžete odškrtnúť. Nepovedem teraz do podrobného procesu alebo postupu, ako si ten účet založiť. To už nechám na vás, prípadne k tomu môžem vytvoriť niekedy v budúcnosti nejaké video. Takže vychádzame z toho, že máte účet na eBay, vďaka ktorému ste niekedy v budúcnosti už niečo nakúpili napríklad. A teraz sa rozhodnete, že budete predávať alebo chcete niečo predávať. Takým základným rozhraním vás ako predajcu s eBayom je tzv. Seller hub. Pri prvom prihlásení do Seller Hub. Ono to vyzerá takto, že keď sa prihlásite na eBay, tak máte na ľavej strane nejaké základné parametre vášho účtu, nastavenie účtu do toho teraz nepôjdeme. Čo je dôležité je že keď ste nepredávali, je možné, že vedľa tejto položky na pravej strane tu na v týchto miestach sa objaví sell. Pokiaľ to tam máte prvýkrát, tak pravdepodobne, takmer s istotou, bude eBay od vás chcieť verifikáciu vášho účtu cez zaslanie PIN alebo nejaké SMS-ky na váš telefón. Pokiaľ vám tá SMS-ka prídete, zadáte ju a dostanete sa do toho obchodného rozhrania. Vrátim sa o chvíľočku naspäť. No a logicky dôležitým elementom, ktorý potrebujete mať splnený, je takisto aj založený účet na PayPal. Takže predpokladáme, že obidve tieto položky máte odfajknuté, máte eBay, máte potvrdený Seller Hub a máte, máte vlastne povolený prístup do toho základného obchodného rozhrania. To rozhranie, k nemu sa dostanete cez položku My eBay. Na pravej strane, keď sa prihlásite do eBayu, rozklikneme si to a máme tu možnosť selling. Takže chceme, chceme niečo predávať. Ten postup je relatívne logický. Tu na vidíme nejaké teda základné rozhranie. Čo je dôležité pre nás v tomto okamžiku, keďže chceme predávať, je vytvorenie listingu. A s tým pojmom listing budeme ďalej pracovať. Takže vytvorenie listingu a teraz to už pôjde veľmi, veľmi jednoducho. Takže vytvoríme Create Listing a teraz sa nám otvorí ďalšia položka alebo ďalšia obrazovka, kde môžeme využiť buď to, že eBay už danú položku predáva, alebo samozrejme môžeme vytvoriť úplne, úplne nový listing. Ja väčšinou odporúčam vytvoriť si na základe položky, ktorá už sa predáva, pretože tá základná logika toho predaja, či už je to aj na, na, aj na eBay alebo na Amazone, je, že chcete predávať položky, ktoré sa už predávajú. Nechcete predávať na eBay niečo, o čom neviete, že sa, či sa to bude predávať. Samozrejme, môžete to tam uverejniť, môžete to tam zalistovať a môže vám to tam kľudne trčať ľubovoľne dlho, pol roka, rok, akokoľvek chcete, ale nemusí sa to predať. Takže vychádzajme radšej z toho predpokladu, že chcete predávať položku, ktorá už na ebay je zalistovaná, má nejaký listing. Je to aj jednoduchšie z toho dôvodu, že môžete sa pozrieť na to, ako ten listing vyzerá, aké obrázky sú tam, aké popisky a tak ďalej. Takže povedzme čisto teoreticky, že chcem predávať nejaké hodinky napríklad. Ja som si tu našiel nejakú značku, Pozrieme sa, tento listing tu už existuje, takže s veľkou pravdepodobnosťou okopírujem si názov toho listingu. A keď sa vrátim naspäť a vložím to tam, tak je možné, že eBay mi ponúkne už listing, ktorý existuje a z ktorého eBay natiahne tie základné informácie. To znamená, že nebudem musieť vyplňať úplne otrocky všetko ale budem pracovať už s niečím čo tam je a keď tam je položka ktorá sa predáva tak logicky ebay vám ten listing ponúkne takže e, máme tu nejaké náramkové hodinky takže čisto robíme len čisto teraz ukážku e, ponúkne mi to teda čo sa tam nachádza aké tie listingy tam sú. Pokiaľ uh, tam ten listing nenájdem v tomto zozname, môžem ísť ešte cez EAN kód, UPC kód a tak ďalej. Dôležité ale teda je pozrieť sa na nejaký základný model na listovanie. Takže mám položku, mám názov, názov som uverejnil a rozhodnem sa, že budem predávať teda tieto hodinky, takže vyberiem si, že Select berieme položku, počkáme, kým vlastne eBay mi natiahne a tu nám vlastne vidíte to zaklikávacie poličko, že eBay vám už predvyplní tie položky, ktoré tam sú. Samozrejme je dobré, pokiaľ máte nejakú základnú, základnú znalosť angličtiny, aby ste sa v tom listingu vedeli orientovať. A prejdeme teraz postupne tie kroky toho listingu, že ako, ako budeme postúpať. Takže logicky máme tu nejaký titulok, ten sme natiahli, ten eBay natiahol teda z toho listingu, ktorý tam existuje. Ďalšie položky. Je to o tom, že tu na napríklad chceme, aby ten titulok toho produktu bol taký vynimočný, môžeme zakliknúť, ale pozor, za také nadštandardné veci si priplácate. A preto aj musíte mať ten eBay, alebo mali, musíte, mali by ste mať váš eBay účet napojený na PayPal, pretože pokiaľ vytvoríte listing, ktorý je trošku iným spôsobom nejak nadštandardný, že sú tam nejaké položky, ktoré sú spoplatnené, tak aby vám ten eBay aby vám ebay mal odkiaľ tie peniažky strhnúť. Toto netreba nejak komplikovať jednoducho. eBay chce zarábať, poskytuje vám tú platformu, netreba byť zase žgrlož. Ale samozrejme vystačíte si aj úplne bez toho. Takže máme tu nejaký titulok, podtitulok a tak ďalej. Tu si môžeme vybrať nejakú kategóriu. Vy ste si všimli v tom prvom kroku, kedy eBay ťahal, Tie, ten listing už existujúci, že to bolo kategória uh, hodinky a náramkové hodinky. Môžem pridať aj sekundárnu kategóriu, môžem si to otvoriť, prejsť si to a môžem teraz vyhľadávať. Ja nepôjdem teraz do toho nejak podrobnejšie, lebo treba si to preštudovať. Asi by som tu niekde našiel náramkové hodinky alebo šperky. A tu sú Jewelry and Watches. Uh, tu budeme hľadať ďalej... No, nepôjdem úplne do podrobností, keď máte dosť času a chcete tam pridávať tú sekundárnu kategóriu, tak je to možné, ale úplne si vystačíte aj s tou základnou kategóriou. Condition znamená stav, v akom to je. To znamená, že predávate úplne nový produkt, ktorý je zabalený v krabičke od výrobcu s tzv. text, to sú vlastne tie výsačky, ktoré na tom produkte máte. Potom môže byť nový bez výsačiek, nový s nejakými drobnými nedokonalosťami, možno oškretý náramok alebo puknutá krabička od výrobcu a tak ďalej. Re repasovaný výrobok to znamená od výrobcu pri každej tej kategórie, kategórii tých produktov, to condition bude trošku iné, ale určite tam budete mať minimálne new with tax, to znamená, že nový, nový produkt so, so štítkami, budete tam mať už vlastnený, to je taký ten klasický bazárový predaj, že máte nejaké produkty, ktoré už ste používali, ale chcete sa ich zbaviť a môže tam byť celé spektrum, hej, nový, bez vysačiek a tak ďalej. Takže potom zvolte primeranie tomu vášmu produktu, že ako by to tam, ako to tam chcete mať. Tak, obrázok, to je logické, keď máte viac obrázkov, vidíte, tam možnosť je tu 3x4 obrázky, ak máte ten produkt, máte tie obrázky, či už od výrobcu tam je to také, že niekedy tí výrobcovia môžu byť hákliví na to, že používate ich obrázky. Ak, ak, viete trošku fotiť, urobte si vlastné obrázky. Nie je to ale nevyhnutné. Áno, tu máme zase možnosť zobraziť veľký obrázok v nejakej galérii a tak ďalej. Tu sú nejaké doplnkové položky toho produktu a to zase, zase bude v závislosti od toho, aký produkt budete ponúkať. Tu sú, tu, samozrejme, tu sú to hodinky, takže tu vieme e, zadať nejaké údaje. Zase nie je to nevyhnutné, máte tu nejakú nápovedu. Otvorí sa nám to? Áno, otvorí sa nám to. Takže keď aj neviete, že čo by ste tam mali dať, tak nemusíte tam dať nič a uvidíte, či vás to pustí. Ale medzi týmito takýmito doplnkovými údajmi u toho listingu nemusíte tam nič vlastne e, v princípe dávať. Keď chcete, môžete, keď nechcete, nemusíte. Vidíte, tu, tu je množstvo ďalších doplnkových údajov, hej, štýl, model, veková skupina nejaké sériové číslo, rok výroby, do akej hĺbky je to bolo pri tých hodinkách a tak ďalej a tak ďalej. Prípadne môžete aj dodať nejakú vašu, vaš, váš vlastný parameter, ktorý tam nie je uvedený pri tom výrobku. Opäť, popisok listingu, zase hovorím o základných veciach s tými listingami, samozrejme to, aký ten listing je, podmienuje aj to, ako, ako dobre sa umiestnite vo vyhľadávaní napríklad, ale berieme to naozaj, že len si chcete vyskúšať základné uverejnenie nejakého produktu. Výber produktu je úplne samostatná kategória, o tom nebudem hovoriť. Takže popisok toho produktu, keď neviem, idem opäť na ten listing, z ktorého, teda, ktorým som sa nechal inšpirovať. Pozriem sa, či tu je nejaký, nejaký popisok, product description. Môžem si to okopírovať, skúsim, nejde mi to. Niektoré listingy. A, ide to, takže copy-paste beriem naspäť, uverejním. Je to len základ, hej, je to len základ, takže takto beriete, takto berte, ideme ďalej. Tak, teraz sa dostávame asi k takej tej dôležitejšej časti tvorby toho listingu. Totiž tu máme možnosť výberu, to sú akoby predajné detaily, možnosť výberu typu predaja alebo typu ceny čo ja odporúčam je, aby ste zaklikli fixná cena. To znamená, že nechcete ísť do aukcií, toto vás nezaujíma, aj nám to nahodí akoby úplne iný formát, komplikovanejší. Priznám sa, nemám s týmto formátom nejaké skúsenosti, nikdy som ten aukčný formát nepoužíval, nechce sa mi zjednávať, nechce sa mi vyjednávať, pre mňa je zaujímavejšie mať tam teda, a jednoduchšie z hľadiska nejakej administrácie mať tam teda tú, tú fixnú cenu. Tak sa mi to tu, zbytočne dlho načítava, tak si to zastavím a vrátim sa naspäť. Dobre, takže sme pri tej fixnej cene. Fixná cena znamená, že je to fixná cena, že jednoducho sa nevyjednáva, nie je to žiadna, a, žiadna aukcia. Ďalšia položka trvanie, Určite dávajte, alebo určite dávajte. Odporúčam dávať Good Till Cancel, to znamená, že ten listing bude, bude v poriadku, respektíve bude uverejnený, dokiaľ ho nezrušíte. Začerknete poličko Začať uverejňovať môj listing v okamžite, ako ho uploadnem, alebo ako ho submitnem. Asi by som nedával. To je, keď chcete plánovať uverejnenie nejakého listingu, že napríklad v pondelok vám príde továr a dneska robíte listing, je piatok, tak si to dáte, bude uverejnený od pondelka. Tak ideme, ideme ďalej. Cena, klasika, uverejňujete fixnú cenu, za ktorú chcete predávať. K poštovnému, ktoré priraďujete k tej cene sa dostaneme neskôr, to uvidíme ďalej. Bacha na to, eBay.com vám uverejňuje ceny v dolároch, takže si nezabudnite preči prepočítať doláre, respektíve eurá na doláre, pokiaľ predávate alebo nakupujete v eurách. Zaškrkávacie tlačidlo bez offer, dovoliť nakupujúcim ponúknuť vám cenu, môžete to vyskúšať, zase ja by som to nerobil, spôsobí to to, že si budete s tými nakupujúcimi vypisovať, vyjednávať, zjednávať, je to také trošku handlovanie sa o cenu, ak chcete, chce sa, vám, chce sa vám do toho ísť, kľudne zaškrtnite. Dobre, kvantity, uh, koľko toho máte, uh, takže tam je to jasné, koľko položiek, private listing, mega donation, nezaškrtávame, uh, nechcem, aby ten listing bol privátny, bol súkromný, Payment options, platobné metódy, určite zadajte PayPal, to je jasné. Ak, to sme si hovorili na začiatku, že potrebujete mať PayPal účet, vychádzame z toho, že máte PayPal účet napojený na eBay, potom vám eBay natiahne do tejto položky vašu PayPalovú adresu, takže ju tam uverejnite. A samozrejme okamžitá platba. Okamžitá platba, to znamená, že žiadne nejaké vyjednávanie, človek vidí tlačítko kúpiť, áno, keď sme v tom listingu, tu na buy it now a keď na to kliknem, dostanem sa k potvrdeniu platby, tak ma to hneď skasíruje. Tak chcete, aby aj vaši e, kupujúci boli takto skasírovaní. Tu je nejaký textík, ktorý sa môže objaviť v rámci toho listingu. Necháme ho tak, alebo tam nemusí byť nič. Sales tax v tomto okamžiku neriešime. Tak návratové položky, alebo možnosť vrátenia tovaru. Zase je to na vás, buď ten návrat, alebo to, že vám ten človek to pošle um, naspäť, buď to akceptujete, alebo to neakceptujete. Pokiaľ to akceptujete, zaškrtnete, že to budete akceptovať, uh, tak by tam mali vám vyskočiť ďalšie náležitosti. Áno, to znamená, že keď kupujúci uh, dostane tú položku tak by vás mal kontaktovať s požiadavkou na, na vrátenie peňazí do 30, do 14 dní a tak ďalej. Je to podobné ako u našich e-shopov. Máte možnosť odstúpenia od zmluvy do 14 dní od zakúpenia e, tovaru. Zase nechávam na zváženie, môžeme tu dopísať nejakú dodatočnú return policy, to znamená, že čo si pod tým predstavujeme. Tu môže byť napríklad že ten, ten refund tej sumy bude buď, že teda e, peniaze naspäť, čo je také najklasickejšie, e, môže, áno, vrátite peniaze, e, to znamená money back or replacement, to znamená, že e, buď vrátenie peniazy alebo náhrada za iný tovar napríklad, alebo peniaze naspäť, alebo výmena, zase môže sa ten kupujúci rozhodnúť. Je to proces, ktorý to komplikuje, môže to komplikovať na jednej strane, zase na druhej strane je to proces, ktorý vám zvyšuje taký dobrý rang, že keď jednoducho ten, ten kupujúci zaplatí a je s tým nespokojný, ideálne do okamžiku, než to pošlete, tak tie peniaze jednoducho bez nejakého váhania, bez diskusie vrátiť. Samozrejme toto je zase trošku iné, že keď už tá položka je prijatá, ten kupujúci ju dostal, nepáči sa mu, není s tým spokojná akým ako budete postupovať budete ho ignorovať alebo vrátite mu peniaze vymeníte mu tovar treba si to premyslieť že čo je pre vás čo je pre vás najvýhodnejšie tak povedzme že teda sme sa rozhodli že na to kašleme a nebudeme nebudeme nič vrácať tak ideme ďalej shipping details alebo položky ktoré treba vyplniť a ktoré sa týkajú zaslania tej položky Uh, opäť uh, zase veľmi veľa možností tu je, budeme to brať jednoducho, uh, dáme takú tak flat rate, alebo to znamená rovnakú cenu pre všetkých nakupujúcich. Máme tu tzv. domestic shipping alebo international shipping. Pre nás je vlastne všetko International shipping, takže je to také trošku metúce ale vychádzajme z toho, že budete mať nastavené domestic shipping, to domestic shipping je akoby v rámci USA, povedzme, že eBay, hlavne tie Američania tam nakupujú, to znamená, že sú iné poštovné poplatky v rámci Ameriky a iné budú v rámci uh, celého sveta. Prejdeme si to, potom sa rozhodnete, že to, môže to byť rovnaké. Toto je dôležité, ja dávam tzv. standard shipping, vidíte, že tu máte veľmi veľa možností, ktoré už sú tu predvyplnené, ktoré sa týkajú toho, že eBay má spoluprácu s nejakými poštovými službami lokálnymi, vidíte tu FedEx, UPS a tak ďalej. Pokiaľ je to štandardné poslanie, tak dávajte standard shipping 1 to 5 business days, to je štandardné poslanie od 1 do 5 dní, dáte si nejakú cenu. Ja posielam štandardne slovenskou poštou, prvá trieda, pretože je tam možnosť trackovania tej zásielky, Pozrite si na stránkach Slovenskej pošty, teda ako, ako to funguje, alebo aké sú tam poplatky. Takže standard shipping, keby ste boli chceli, že, že máme tu aj express shipping niekde. Nájdem to tu. Uh, pozrieme sa. Standard expedite, standard, to sme si hovorili. Expedite shipping, áno, akoby urýchlené poslanie. Keď viete tú zásilku sprocesovať, 1 až 5 dní, čo si myslím, že je úplne v pohode, dajte, keď chcete byť rýchli. Zase môžeme predpokladať, že takéto rýchlejšie zaslanie môže spôsobiť, že pre toho kupcu to bude zaujímavejšie, pretože dnes sú ľudia zvyknutí, áno, všetko rýchlo, poďme, poďme, nech to netreba väčšnosť, tak si to tam zadáte, že to teda posielate v rámci troch dní, keď začínate, máte dosť času, 1 až 5 dní. Offer local pickup, hej, v rámci domestic shippingu, keď chcete ponúknuť, lebo to môže byť aj, môže sa stať, že na americkom ebay, na ebay.com nakupujú ľudia z Čech alebo Slovenska, keď ste povedzme v Bratislave a chcete ponúknuť, že offer local pickup, že niekde v Bratislave bývate a chcete ponúknuť tú možnosť, aby ste človek prišiel vyzdvihnúť, tak to zakliknete. Handling time, ako dlho vám to trvá, že sprocesujete tú zásielku? To znamená, že príde vám objednávka, ja neviem, v stredu o štvrtej, a ako dlho vám trvá, kým to sprocesujete. Čím dlhšie, zase tým horšie. Áno, také dva dni je taký štandard. Myslím, že pri niektorých, keď dám viac, tak mi tu aj dá nejaké varovanie, že tie dlhé dni toho handling timeu zase môžu toho potenciálneho kúpca odradiť. 2 až 3 dní si myslím, že, že je štandard. Uh, využívať International Selling Global Shipping program netreba to zase komplikovať niekedy to mám, nikdy som to nevyužil netrápte sa tým uh, Other Shipping Method uh, opäť nebudeme to riešiť sme, uh, sme kde Domestic Shipping dobre, ideme nižšie a posielame posielame teda Worldwide alebo celosvetovo a vidíte, že máme tu teda uh, Domestic Shipping a stýka sa to a teda, ah, tu máme International Shipping, týk, máme ďalšiu položku, teda medzinárodné poslanie, ale v podstate pre človeka, ktorý má lokalitu na Slovensku, tak všetko bude, všetko bude International. To znamená, že môže to byť úplne, úplne totožné. Áno, Standard Shipping, cena, a tak ďalej, International Shipping, hej, zase mám tu Worldwide, tak k tomu sa ešte dostaneme. A Standard International Shipping, ako som hovoril, je to tu cena, pozrite sa na to, netreba s tým poštovným nejak to veľmi preháňať, že drahé poštovné, povedzme, keď si pozriete ten cenník, dneska som posielal nejaký menší balíček, vyšlo ma to do 6,50 a to je potom aj výber toho produktu, že keď máte tie produkty veľmi veľké, ťažké, cez kilo, dve, možno tri nejaké veľké krabice, tak aj veľa vás stojí to poštovné a tak ďalej, takže treba si to potom prerátať veľkosť balíčka a rozmery netreba zadávať a tak ďalej, tak predposledná, predposledná položka je kam chcete, aby ten balíček išiel. A prečo to hovorím? Defaultne by ste to mohli nechať tak. Sú určité krajiny, ktoré sú považované za rizikové. To znamená, že keď napríklad posielate posielate položky, ktoré sú veľmi drahé alebo drahšie. Drahšie, u mňa zase to je relatívne, kto to ako má, ale u mňa drahšie položky sú cez 100 eur. Tak sú krajiny, kde by som to neposielal. Tu pred defaultne máte zaškrtnuté nejaké krajiny. Ja by som napríklad opatrne asi by som vylúčil Afriku, asi by som vylúčil Áziu. E Centrálna Karibik, pozrieme sa, že čo tam je, kam chceme. To sú také daňové raje, vidíte, že Bahamy, Belize, Barbados. Toto napríklad na mňa nepôsobí veľmi dôveryhodne, takže asi by som to dal preč. Takisto nechcem posielať do PO boxov. Pozriem sa na, na oceániu. V oceánii je, je dôležité, že je tam Austrália, takže zakliknem a potom odstránim, že do, do Austrálie áno, tam chcem posielať. Do Nového Zelandu áno, to sú rozvinuté, bohaté krajiny, takže to nechám. Uh, Južná Amerika, Mexiko zase, je to na zváženie. Musím povedať, že stala sa mi jedna aj nepríjemná situácia, kedy človek niekde z Ekvádoru alebo z Čile si objednal teda položku drahšiu, okolo 100 eur. Poslal som normálne po, poštou, mal som k tomu dokumenty, doklady, všetko. Balíček sa ukazoval ako doručený, napriek tomu zákazník otvoril spor s Paypalom, kde tvrdil, že, že teda balíček nedostal. Ja som musel do Paypalu potom posielať dokumenty, vlastne je to akoby otvorený spor, riešiť to cez Paypal. A napriek tomu, že som čestný človek, robím biznis poctivo, tak napriek tomu som ten spor prehral, Prišiel som aj o položku, ktorú som zaslal a prišiel som aj o peniaze. Takže treba odtedy do týchto krajín neposielam. Pokiaľ je to niečo, si poviete, to je lacná položka, 10-20 eur, nebude ma to veľmi boleť, tak posielajte do celého sveta. Pri tých drahších položkách ja by som bol opatrný, ale zase je to vaše subjektívne nastavenie, ako sa k tomu riziku staviate. Keď posielate do celého sveta, dobré, ide vám to super, len aby ste vedeli, že dá sa jednoducho vylúčiť, že do ktorých krajín budem posielať a do, e, do ktorých nie. Niektorí to majú defaultne, posielam úplne všade. Ne? Takže máme vylúčené nejaké položky, tu na to máme. No, e, item location, kde tá položka je uložená, môžete tam napísať čokoľvek, že to posielate z Ameriky, z Mesiaca, zo Slovenska. Tak, a tým sme sa v podstate dostali na koniec. No, vidíte, že nie sú tu žiadne položky, žiadne poplatky za vytvorenie toho listingu. Čo je ale dôležité, a to si preštudujte opäť do toho. nepôjdeme. platíte nejaké poplatky, logicky eBay chce poplatky, PayPal chce poplatky z predaja, keď tú položku predáte, takže to sa to sa dá napríklad pozrieť, keď si dáme eBay eBay fee calculator. Môžete ísť aj do nejakých obchodných podmienok, naštudovať si to, ale aj niečo takéto vám umožní zistiť si, aké poplatky budete platiť v okamžiku, kedy sa vám ten, tá položka preda. Takže takisto treba rátať s tým, že není to úplne bezplatné, aj je ten eBay a PayPal chcú z niečoho nič, takže náspäť. No, preview listing, uh, pozrieme sa, ako to vyzerá. Je tu taký ten, ten draft, že, že to rozhranie nám ukáže, akým spôsobom sme to tam dali. Takže máme tu aj cena, tam ešte nie je. Máme tu shipping. Čiže všetky tie položky, ktoré ste v tom, v tom listingu, pokiaľ ste ho tam dali, tak jednoducho to tam máte. A myslím si, že keď som s tým spokojný, zavriem to. No a teraz posledný krok, ktorý potrebujete urobiť, je jednoducho list item, zalistovať, zalistovať položku, alebo keď si myslíte, že sa k tomu ešte vrátim, tak dám uložiť a vrátiť sa k tomu neskôr. Takže ja dám teraz vrátiť sa k tomu neskôr a tu mám v listingoch, to je ten Seller Hub, to základné, takže mám tu nejaké drafty, to znamená listingy, ktoré som si uložil pracovne, povedzme, že ráno som začal, nestiel som a môžem na, môžem na tom ďalej pokračovať. Takže tento listing e, není ešte dokončený, môžem ho buď vymazať, alebo ho môžem dokončiť. Takže keď ho chcem dokončiť, chcem sa k tomu vrátiť, tak sa k tomu vrátim a na spodok, lebo všetko už mám predvyplnené a stlačím List item. Ja pevne verím, že toto jednoduché inštruktážne video vám pomôže k tomu, aby ste dokázali relatívne ľahko a rýchlo zalistovať svoj prvý produkt na eBay, aby ste mohli začať predávať. A pokiaľ by ste mali nejaké otázky k tomuto videu alebo k procesu zalistovania na ebay, prípadne otázky na iné modely podnikania na internete, tak kľudne neváhajte, položte ich pod toto video, prípadne navštívte moju stránku martinprodaj.sk a tam ma takisto môžete kontaktovať. Takže v tomto okamžiku je to z mojej strany všetko. Držím vám palce pri vašich úspešných predajoch a pri vašom úspešnom podnikaní na internete a vidíme sa niekedy pri ďalšom videu.